Keď som začínal na sociálnych sieťach, nevedel som takmer nič o nich. Ako natočiť video, ako zostriehať, ako publikovať. Či to dať na TikTok, či to dať na Instagram, alebo kam. Mal som chaos v hlave, čo znamenajú jednotlivé skratky, ako CTA, DM, čo to je retencia alebo repost. A veril som, že nejaký like urobí z mojich videí virál. Že po 5 videách budem sa mať v hojnosti a v prebytku. V tej dobe by mi strašne pomohol takýto nejaký slovník týchto pojmov, tak som pre vás pripravil, pre budúcich mikroinfluencerov, ktorí len začínate, alebo ktorí ste aj na ceste a nedarí sa vám, takýto slovník pojmov a skratiek. Bude ich tam 70. Sú to slova, ktoré musíš vedieť a ktoré ti pomôžu na tvojej ceste. Ak máš o tento slovník záujem a sleduješ ma, napíš do komentára slovník a ja ti ho do správy zadarmo pošlem.